Vieš, že existuje vitamín, ktorý technicky nie je vitamín, ale môže chrániť tvoju sliznicu? Vitamín U, zlúčenina objavená v kapustovej šťave. Hovorí sa o ňom ako o štíte žalúdočnej sliznice. Podporuje regeneráciu buniek a môže prispieť k zníženiu podráždenia žalúdka, spôsobeného kyselinou či zápalom. Aj keď vitamín U nenájdeš v klasickom multivitamíne, jeho účinok na trávenie vie byť významný. Podľa publikácie uverejnenej v Journal of Ethnopharmacology, konzumácia vitamínu U významne znížila poškodenie žalúdočnej sliznice vyvolanej stresom a kyselinou v experimentálnych modeloch. Kapusta nie je len príloha, môže byť aj liek pre tvoj žalúdok. Skúšal si zaradiť viac kapusty alebo je šťavu do svojho jedálnička? Alebo je pre teba vitamín U novinka?